Viete dobre, že želania majú nielen deti, ale i dospelí. Každý jeden sníva. A taký sen vysnívali vlastne aj rodičia. V tomto roku sme inštalovali 5 kindlotek na Slovensku, ale Tvrdošovce sú špecifickou obcou, pretože tu sa nachádza základná škola, ktorú nominovali a vybrali samotní zamestnanci Amazonu najvyšším počtom hlasov. Toto je dobré, tam bol taký humor. Dnešný deň je výnimočný pre deti, ale aj pre školu, pretože keď nám pribudne 100 kníh do knižnice, tak to neviem, kto by asi nebol šťastný. To bol včera na dejepisnej olympiáde, Kleopatra. Všetkých máme veľa, áno. Budete mať z čoho čerpať na budúci rok. Ja si idem čítať, to prečítam za 5 minút. Za rok prečítam cca nejakých 20 kníh. Väčšinou je to Harry Potter, potom Denník odvážneho Blakea. Celkom často čítam aj komiksy, ale najradšej mám také, z ktorých je viac častí, čiže série. My sme vám tam nahrali niekoľko knížiek. Ak viete pracovať mobilným telefónom, je to úplne jednoduché. Keď im nabijete, tak skoro celé prázdniny môžete čítať. Strašne sa teším, že dostajeme tie nové knihy. Hurá!